Práve pred týždňom sa z cesty po Spojených štátoch amerických a Kanade vrátil Marián Čambal. Mariana mám aktuálne na telefónnej linke. Marián, ahoj. Ahoj. Ja. Cieľom tvojho pobytu na americkom kontinente bolo súťaženie, ako primárne. Poďme sa pozrieť spätne na súťaž v Chicagu a v Vancouveri. Čo sa ti podarilo a čo sa ti nepodarilo? Pochvál sa. Ako všetci vedia určite, tak podarilo sa to, že v Chicagu som bol druhý, Vancouver bolo tretie miesto. Bol som veľmi spokojný. My sme vravali, keď si odchádzal do USA, že bolo by fajn, ak by si zlomil tú smolu, ktorá ťa sprevádza na súťažení po americkom kontinente. Podarilo sa to. To znamená, že skončil si na dvoch bodovacích miestach. Ja som zaregistroval informáciu od fanúšikov, tvojich fanúšikov, od fanúšikov kulturistiky USA, že mohol si skončiť aj lepšie. Ako si to videl ty? Tak túto informáciu samozrejme som dostával aj ja, ale je to vždy na tých rozhodcoch, takže rozhodcovia rozhodli takto a takto to dopadlo. Dvakrát ťa porazil Mark Dagdal. Ja viem, že s Markom si kamarát, že si píšete, že ste v kontakte. Aký bol Mark k tebe? Bol veľmi milý, ako vždy. Ako ja si myslím, že on je super človek. Bol veľmi milý a keď sme boli vo Vancouveri, tak prišiel za mňou a hovorí, že dneska vyhráš ty. No, ešte sa uvidí. A ne, že on si myslí, že dneska vyhráš ty. Nakoniec tak nebolo. Keď sme už boli pred tým vyhlásením výsledkom, tak tam kričal, že dajte to už tomu Slovákovi, nech ide na všetci domov. Lebo keď tam zdržovali sme okolo polnoci, prišli až na podium. No neviem, stalo sa tak, ale bol milý, jasne. Tak to je skvelé, lebo Mark je špičkový súťažiaci. Aj keď je pravdou, že vlastne poprvýkrát zvíťazil IBB Pro divízii až v tomto roku, držal som mu palce rovnako o tebe. Ak by si skončil lepšie, tak mal by som väčšiu radosť, ale nehovorím, že po tom druhom a treťom mieste tú radosť nemám. Sekundárne tá tvoja cesta do USA bola zameraná na pobyt v Las Vegas a v Los Angeles, kde ste absolvovali fotografovanie. Ako to prebiehalo? Približ nám to. Tak vlastne po Vancouveri my sme sa presunuli do LA, kde sme vlastne čakali jeden deň na Tomáša Bureša a Vojta Korytenského. Oni prišli za nami, vlastne nastalo tam to fotenie, ktoré si mali dohodnuté. Ondra Čečická nás fotil, vlastne hľadali sme rôzne možné priestory alebo vlastne miesta, ktoré by boli zaujímavé na to fotenie a vlastne stále v pohybe. Čiže bolo to dosť náročné aj kvôli tomu, že nejakým spôsobom držať tú formu a dávať si stále pozor na to jedlo. V Los Angeles ste absolvovali fotografovanie na rôznych miestach. Boli ste na Muscle Beach, boli ste v Gold Gyme. No zaujímalo by ma, akým spôsobom sa vám podarilo vybaviť ten Gold Gym. To je pre mňa záhada. Tak Ondro písal, myslím, že tomu manažerovi, nejaký nový manažer tam je dostali sme povolenie. Už je to určite Ondrova zásluha, že sme sa nejakým spôsobom takto dostali, alebo dostali, no. Dostať sa tam dostane asi každý, ktorý si kúpi vstupenku tam, ale čo sa týka natáčania, to priamo prenosu vlastne to výdajlo, fotenia ešte k tomu. Z Los Angeles ste sa presunuli do Las Vegas. Ako prebiehalo fotografovanie Vegas? Presunuli sme sa do Vegas, kde sme fotili v Red Rocku, kde sú vlastne tie červené skaly. Strašne teplo tam bolo. Vlastne cesta do Vegas bola veľmi náročná. 46 stupňov myslím. Keď sme vystúpili z auta, som cítil, ak sa so mňa odparuje voda. Čiže stále veľa piť. No a v tom Red Rocku sme museli skoro ráno. Ale zase, aby to slnko a aj to svetlo nejakým spôsobom svietilo dobre na tie miesta, ktoré sme potrebovali. Ondro tam, myslím, že fotí stále, keď je vo Vegas, takže poznal tie miesta, že bolo to o to jednoduchšie. No a hovorím, že strašne teplo tam bolo. Kde všade budú fotografie použité? Myslím, že to není otázka na mňa, ale na zástupce chutne záuzi. Tak ja zavolám Pavline Bursmanovej, ktorá to zorganizovala a zistím. Vrátil si sa domov, hovoril som, že už týždeň si doma, aktuálne si v príprave na Tampa Bay. Dnes som akurát na stránke nahodil informáciu o tom, kto všetko tam bude súťažiť. V akej si aktuálnej forme? Myslím, že forma je
forma je, dá sa povedať, že dobrá. A myslím si, že to môže byť lepšie ako v tom Vancouveri. Ako je to také hustejšie, tvrdšie. Tým, že sa to už tak dlho drží, tak sa mi zdá, ako keby sa to skvalitňovalo stále, takže som celkom spokojný. Videl samozrejme, nie je to ešte súťažná forma, nie je to ešte to, čo si predstavujem. Kontroluje si váhu každý deň? Koľko vážiš dnes? Momentálne mám 97,5 kg. My odchádzame na Floridu v útorok ráno, to znamená 2. augusta. Čo sa týka toho preletu, zrejme použiješ klasický spôsob, to znamená mesové guličky vo veľkom množstve, tak? Určite, tak mám to vyskúšané, takže skúšali sme to aj na tú Olympiu. Robil som to aj teraz do toho Chicago. A síce zjedol som trochu menej toho mesa, nešlo mi to tak, no ale myslím, že je to osvedčená vec, takže ktorá na mňa pôsobí, nemám prečo to nemám. OK, ja ešte skúsim zmanéžovať Ľuba Fidanio, aby za tebou prišiel s kamerou a niečo pre nás natočil. Ak sa to nepodarí, tak vidíme sa v pondelok. Ja v pondelok prídem do Bratislavy, útorok spolu letíme na Floridu. Ja iba pripomínam, na telefónnej linke som mal Mariana Čambala, slovenského profesionálneho bodybuildera, ktorý na súťaži v Chicagu a vo Vancouveri skončil na 2. a 3. mieste. V Tampa Pro bude bojovať o posun na Olympia Weekend. No a ja dúfam, že Marian, ten boj bude vyrovnaný a pre teba úspešný. Mimochodom, zaregistroval si, že 212 bude súťažiť už len na veľkom stage na Olympia Weekende. Včera si mi to písal, takže áno. Je to tak, dneska som si to ešte overoval, to znamená, že tí, ktorí hovorili, že kategória 212 Libier, že to je nejaká podradná kategória, už nemajú pravdu. Zmýlili sa, 212 kári súťažia na veľkom stage spoločne s kulturistami z Open kategórie, to znamená, že prestíž tejto kategórie výrazne stúpla. No ako som povedal, držím palce a ja verím, že sa tam objavíš aj ty. Ďakujem pekne za rozhovor, prajem všetko dobre, drsa. A ja ďakujem, pozdravujem. Ahojte.